Takže čaute ľudia, moje meno je Dolken a ja vás vítam u ďalšej druhej epizódy a bude to tutoriál a bude to ako livestreamovať cez Twitch, no cez Minecraft, cez Twitch ako. No ako na Minecrafte livestreamujete cez Twitch, tak. Takže ja si môžem dať, čo ja viem, tento svet, alebo čo viem, toto tutoriál to môže byť. Tak, a keď chcem, aby som tu live streamoval, tak dám SC, Options a dám, že Broadcast Setting. Vy tam niečo budete mať, či kto to ešte nerobil, tak tu budete mať close, či čo, a tu budete mať niečo Open, tak to kliknete a dá vás to niekde tu na Twitch a tam to len potvrdíte a tak. Takže my sa zaregistrujeme na Twitch, no ja tam som, tak ja už sa môžem len prihlásiť. Takže užívateľské meno, ja také som vedel. Jak to bolo? Nie, to bolo Dolsen a heslo takéto. Či? Dobre. Nepamätať heslo. Tak, a keď už tam budete mať ako urobené, tak dáte, že toto a dáte Twitch. No tak pôjdete na svoj kanál, no na ten svoj profil, tak viete teraz, tak viete teraz tak na www.twitch/dolsen. Tak dobre, už ste na svojom, ako, no takto, na tento svoj profil, či čo to tu je, a no a zatiaľ máte offline. Tak teraz, keď už ste si to tam potvrdili a sa odpojíte a sa pripojíte a dáte zase toto a broadcast už by ste tam mali mať toto a tu si nastavíte kvalita, aká takáto alebo taká, ja to mám takto. Tak, potom toto neviem čo je, toto je zvuk nejaký mix, to teraz neviem, push tu, to sa mi zdá, že je to ako chat, či neviem. Tam widely streaming, že to je asi, že nejakí ľudia tam môžu byť, FPS-ka, koľko chcete mať, 25. Potom či môžu posielať správy, metal, to neviem, systém volume, je nejaký zvuk, neviem čo je, potom toto je streaming, toto, neviem, a neviem. Takže kebyže dáte toto, tu máte ako servery, že ako môžete live streamovať, tak môžeme to čo len tento. A tento, ktorý? Tento. No dobre, tak dáme, čo je toto ešte? Ja to je žiadne. No tak dáme čo len tento server. A dávate dole. Dobre, keď to už máte, tak dáte zasa SC, Options, Controls a tuto dole máte, že streaming. Tak tuto je, že pauza, no pauza live streamu, takže to si môžem dať čo minus. Potom push to chat, či chcete potom mutovať alebo tak, no mute, ako aby nemohli písať. Potom tuto je stream, show, to neviem. A start a stop, to si tam čo hviezdičku. Tak, dobre, dáte down. Tak a teraz dám hviezdičku. Čakajte, ukáže to. A už live streamujem. A tuto, čakajte, skúsim to reštartovať. Už by to malo ísť. Čakajte, skúsim zapnúť zvuk aj. Trošku. A musíte počkať. A už tu je live. Neviem, či to počujete. No a vidíte, a takto to ide. Teraz kebyže idem takto, akože staviam. A takto. Čakať. No a vidíte, a takto to ide. Teraz kebyže idem takto, akože staviam. Dobre. A tak vám to ako, no a už vám to ide. A keď to chcete čo neviem stopnúť, tak dáte to mínusko, jak to bola, že pauza. A teraz by to malo také, ten Twitch znamienko takto dávať, a kebyže zase nám túto idem a dám zasa minus, akože pokračujem, tak už by to za chvíľku malo ísť. No a teraz to už pôjde.
No vidíte, a ide to. Dobre, takže ja to vypnem, hviezdičkou, tak dobre. Takže ak sa vám tento dnešný diel, no, čo to je? Tento dnešný tutoriál páčil, nezabudnite dať like, ak sa vám nepáčil, nezabudite dať dislike. A tak a ja sa budem tešiť s vami v ďalšom dieli a tak takže sa máte. Aloha. Čaute.